Víta vás podcast Čítam, teda som. Ahojte milí poslucháči a knižní nadšenci. Prednedávnom sme spolu s Kvótom skúšali prekonať útrapy jeho mladého ja, hľadali sme spolu s ním meno vetra, spoločne sme sa pokúšali získať si srdce jeho vyvolenej a zároveň sme sa spoločne pozreli, o čom to teda celé bolo. Dnes vás vítam pri druhom dni nášho spoločného rozprávania o príbehu Kráľovraha. Žiaľ, od poslednej epizódy ubehli 2 týždne, ale naše čakanie neutícha. Tretí a posledný diel tejto série je stále, bohužiaľ, v nedohľadne, no a pán Rodfus zo svojej ulity teda ešte stále nevyšiel. Dnešná kniha, Strach múdreho muža, nám ponúka o čosi obsiahlejší príbeh oproti prvému dielu Meno vetra. Na druhej strane však treba povedať, že aj napriek rozsahu sa viac menej nič neukončí a teda my ostávame stále plný otázok po prečítaní tejto knihy. Nevravím, že sa nedozvieme nič nové, to nie, ale naopak veľa vecí sa zdá byť aj trošku jasnejšími, no stále nám tam chýba ešte ten konečný pohľad a to konečné vysvetlenie, teda veľmi veľa tých dejových línií a veľmi veľa otázok stále ostáva otvorených a autor ich pravdepodobne plánoval alebo plánuje uzavrieť v poslednom dieli, v poslednej knihe, ktorá sa volá Dvere z kameňa. No a pre tých, ktorí po Mene vetra siahli po vypočutí si môjho podcastu, stále vám patrí moje ospravedlnenie, ale po dnešku teda môžete vziať do ruky už Strach múdreho muža a dokončiť tak začatú púť od epicentra bolesti, agónie a nekonečného čakania. Avšak napriek tomu viem, že väčšina z vás určite pochopí, o čom som rozprával a dokáže prijať fakt, že bez toho, aj keď neúplného, príbehu by ich cesta fantasy literatúrou bola asi o mnoho chudobnejšou. Teda aspoň určite tá moja chudobnejšou by bola, ak by som si teda túto knihu nebol prečítal. Teraz, ak by sme sa teda chceli rozprávať o štýle autora, o Patricka Rothfusa a o tom, ako je teda jeho kniha písaná, tak v druhom dieli viac menej nie je žiadnych zmien. Stále je nám príbeh servírovaný ako rozprávanie človeka, ktorý to všetko zažil. Rozsahovo, ako som spomínal, Strach múdreho muža dosť poskočí a druhý diel má 837 strán textu a to ešte nie je všetko, čo tam mohlo byť. V príbehu máme 2 diery, alebo teda miesta, ktoré si možno žiadali trošku viac. Prvým takým miestom je súdny proces, ktorý podstúpil Kvót a druhý je vlastne cesta do Severnu. V týchto 2 bodoch existovali fanúšikovské teórie o tom, že Rothfuss niečo veľké zámerne vynechal, alebo že ho prinútil vydavateľ trošku okresať príbeh. To však podľa mnou zistených informácií nie je pravda, totižto existujú komunikácie od Rothfusa, kde sa vlastne sám vyjadril, že tieto pasáže nikdy nemal ani napísané a vlastne pre konzistentnosť príbehu ich vynechal. Povedal, že viac menej príliš by sa to už odbáčalo od toho, čo chce vlastne svojim príbehom autor povedať, a teda sa rozhodol, že nebude vymýšľať nič iné a teda nebude tam dodávať nejaké extra strany, aj keď mne osobne by obe pasáže veľmi pasovali a prišlo mi to až príliš umelo oklieštené a vyvolalo to nakoniec vo mne možno viac otázok, než by bolo zdravé. Kto vie, možno nás autor len zavádzal, alebo fakt naozaj len využil tento prvok ako nejaký ďalší spôsob, aby vytvoril vlastne takú tú tajomnú auru aj okolo Koteho ako hostinského. Uvidíme, možno sa to raz snáď dozvieme, možno teda v Dverách z kameňa príde takéto vytriezvenie alebo rozuzlenie a autor nám povie, že OK, dobre, zavádzal som vás vtedy. Čo sa týka potom zaradenia do subžánrov a kategorizácia, stále nám tu platí to, ako aj pri prvej knihe, že vlastne autor sa nejako neodklonil a stále kombinuje rôzne prvky subžánrov.
prevláda nám tá epická hrdinská fantázia, alebo teda Dark Academia fantasy subžáner. No a nezmeneným a dosť aj možno lepšie povedané vylepšeným je opäť autorov poetický štýl písania. Každá interakcia, každá pasáž má svoje nádherné miesta, kde dokáže autor voľbou rôznych literárnych prostriedkov veľmi dokonale vykresliť obraz deja. Novým prvkom sú napríklad pocity kvóta pri hľadaní mena vetra, pri rôznych mysľových cvičeniach a podobne, kde autor opisuje, ako sa vlastne kvót dostáva do určitého stavu, v ktorom dokáže možno vnímať alebo vidieť ten vietor, čo vlastne tam prebieha, ako to prebieha, ako sa do toho snaží opäť dostať a takisto nám tam opisuje rôzne tie vzorce vetra a jeho správanie, čo mne veľmi osobne akože pomohlo, aby som si to lepšie predstavil. No a Rothfuss vlastne tieto prvky a tieto pocity situácie opisuje tak precízne, že aj človek s malým smietkom fantázie si ich dokáže živo predstaviť. V podstate autor vám sám povie, čo presne si predstaviť treba, tak aby ste vlastne zachytili situáciu aj svojou vlastnou mysľou. No a podobne ako Kvót, keď hľadal meno vetra, tak aj ja som mal častokrát pocit, že moja spiaca myseľ ide na plné obrátky aj pár hodín po prečítaní nejakej kapitoly zo Strachu múdreho muža alebo Mena vetra, alebo teda ak som si prečítal nejakú pasáž v daný deň. No a autor tým pádom dokázal v mojej hlave rozvíriť myšlienky do takej miery, že poznámky pri čítaní a rôzne postrehy som si častokrát zapisoval aj hodnú chvíľu po čítaní. Viac menej ma opätovné čítanie tejto série opäť raz niečo naučilo a za každým, keď ju čítam, alebo aj v minulosti, keď som ju čítal, tak vždy som si všimol možno nejaký nový detail alebo niečo iné mi viac utkvelo v pamäti. Pravda, že nebola dokonalá. Ale čo na tom v láske záleží? Srdcu nerozkážete a rozum na tom nič nezmení. Neuvážená láska býva často tá pravá. Milovať pre niečo vie každý. No milovať napriek chybám, ba dokonca milovať aj tie, je prejavom zriedkavej a čistej náklonnosti. V tejto pasáži dnešnej epizódy my som sa viac menej opakoval s tým, čo som vlastne povedal minule. Jedná sa vlastne o náčrt, kedy a kde sa odohráva táto kniha, tento príbeh. A teda ak ste náhodou poslucháčom, ktorý ešte nepočul predošlú epizódu o Mene vetra, veľmi vrelo vám odporúčam, aby ste vaše doterajšie počúvanie tejto epizódy prerušili, vrátili sa možno k tej predošlej epizóde tohto podcastu, v ktorej sa dozviete, ako funguje mágia na Temerante a základnú charakteristiku sveta. Avšak stále, aby som neodkazoval len na predchádzajúcu časť, tak stále je tu zo pár zmien alebo nových lokalít, ktoré Kvót v tejto knihe navštívi a poďme si ich teda spoločne priblížiť v tejto časti. Prvá časť knihy sa odohráva klasicky na univerzite, avšak časom sa presúvame do Vintasu a mesta Severn. Z neho ďalej do lesov na severe Vintasu. Toto kráľovstvo je vlastne silne poverčivé a ľudia v ňom na mysterikov hľadia cez nejakú tú stereotypnú optiku plnú dohadov a strachu. Avšak nebude toto až tak viditeľné, bude to spomínané, autor to párkrát načrtne, ale samotní ako ľudia, s ktorými príde Kvót do styku, nebudú až tak úzkoprsí a teda ostane to možno, že viac pri tých rečiach. Áno, sem tam sú tam nejaké reakcie od Mayra alebo iných ľudí, ktorí si všimnú napríklad sympatiku, ak ju Kvót použije, ale Kvót treba povedať, že sa snaží aj, čo sa mágie týka, držať dosť tak akože pri zemi vo svojom čase, keď je vo Vintase. Zaujímavosťou je vlastne aj spoločenský život aristokracie vo Vintase. Ak sa chcete s niekým stretnúť, v tomto prípade mu pošlete spolu so svojou žiadosťou aj prsteň, ktorý zodpovedá vášmu postaveniu. V knihe je to opísané takto. Poslík vám priniesie lístok a prsteň s vyritým menom šľachtica, ktorý sa s vami chce porozprávať. Zlatým prsteňom žiadate o stretnutie s vyššie postaveným šľachticom. Strieborným zase poctíte človeka približne na svojej úrovni a železný pošlete menej urodzenému aristokratovi.
Tieto 3 typy prsteňov následne máte dotyčnému pri stretnutí vrátiť. Ak vám ich nechajú, smiete ich buď vystaviť alebo nosiť. Pozor, ak ich však nosíte, môže to byť buď poburujúce, alebo znakom služby danému šľachticovi, čiže tu si treba veľmi dobre premyslieť, či chcem ten prsteň nosiť alebo nie. Ak ich potom vlastne vystavíte, je zvykom hostia v predsieni nechať spolu s vašimi prsteňmi chvíľu o samote, aby si mohol vlastne obzrieť vašu zbierku a vyvodiť tak váš status. To je napríklad niečo, čo sa Quote naučí už na začiatku pobytu vo Vintase. Spočiatku vlastne vystavuje všetky prstenie na obdiv v nejakej myštičke v predizbe svojich komnát, ale potom vlastne zistí, že niektoré by trebalo skryť a nechce vlastne tým pádom až tak veľmi poburovať všetkých, aj keď samozrejme nepodarí sa mu to, keďže je niečo nové, niečo zaujímavé, nikto nevie vlastne čo na tom dvore robí a z ničoho nič s najvyššie postaveným človekom aristokracie sa doťahuje alebo je častokrát s ním vydávaný, tak teda veľa ľudí sa snaží vlastne votrieť Quoteovi do priazne, stretnúť sa s ním a zistiť vlastne čo je to, kto je to. No a ohľadom ešte tých prsteňov treba ešte pripomenúť aj to, že existujú aj iné, alebo teda menej časté prstenie, ale v knihe sa napríklad stretávame s kosteným, ktorý je symbolom záväzku a vďaky, avšak tento sa nevystavuje, je skôr určený pre svoje také osobné potreby, alebo teda pre svoju osobnú vedomosť, že niečo také mám, že takú možnosť môžem využiť. Ale taktiež vidíme napríklad aj drevený prsteň, ktorý je skôr, dá sa povedať, urážkou viac ako poctou a dáva sa viac menej tým najnižším, najopovrhnutiahodnejším ľuďom. Ďalšou pozoruhodnou lokalitou, do ktorej sa Quote dostáva úplnou náhodou počas tohto príbehu, je aj ríša Fae alebo ríša Víl. To je viac menej druhý svet, do ktorého sa dá dostať v určitej fáze mesiaca, a to konkrétne počas novu. Vtedy sú oba svety prepojené a človek alebo obyvateľ ríše Víl môže prejsť z jedného sveta do druhého, však treba podotknúť, že čas v oboch svetoch plynie rozlične. Napríklad Quote strávi v ríši Víl približne rok, no a v skutočnosti prejdú len 3 dní. V jeho prípade si teda môžeme hovoriť o veľkom šťastí, keďže v samotnom príbehu existujú aj legendy, ktoré hovoria o podstate väčších časových rozdieloch. Zároveň však do sveta Víl nie je možné vstúpiť len tak. Musí to byť cez nejakú bránu alebo teda portál, a teda počas novu to nie je tak, že teraz všetci si chodia hore dole ako chcú. Ako ten portál sa spomínajú napríklad sivé kamene, ktoré napríklad aj edemskí ruhovia využívali ako míľniky, pri ktorých táborili, tak aj pri niektorých takých, alebo teda pri takom podobnom, potom vlastne Quote vychádza von z ríše Víl, potom čo sa stretne s Felurian. No a po ríši Víl sa Quote ešte pozrie úplne na okraj mapy, a to konkrétne do Ademu, zeme, ktorá je známa svojimi skoro dokonalými žoldniermi a silnou vojenskou disciplínou. Adem predstavuje pre Quota úplný opak všetkého známeho, či už je to rečou, ktorá kladie dôraz na ticho a gestá. V Ademe vlastne platí pravidlo, že veľa sa dá povedať tichom a menej je viac, alebo je to potom ich postoj k životnej ceste, tzv. Letány, ktoré sa každý Ademčan učí pochopiť a následovať, a letány potom vedie ich činy a skutky. Zaujímavý je takisto aj postoj k hudbe, ktorá vlastne nepatrí na verejnosť, a Ademčania hudobníkov vnímajú ako osoby ľahkých mravov, čo vlastne podtrhuje tú celkovú uzavretosť tohto ľudu. Ak by som sa pristavil možno aj pri tých gestách, tak viac menej celá tá komunikácia medzi Ademčanom alebo dvoma Ademčanmi je postavená na tom, že vy poviete napríklad niekomu, že je krásny, nepoviete, že táto žena sa mi páči, je krásna, poviete len krásna a potom vlastne ľavou rukou, ktorá je vlastne priblížená alebo teda najbližšie k srdcu, urobíte nejaké gesto, ktorým doplníte to, čo hovoríte. Preto vlastne sa hovorí, že teda Ademčania šetria slovami a ticho je pre nich veľavravné a menej je častokrát viac. Čiže to je niečo, čo sa Quote takisto počas svojej púte s jedným z Ademčanov, ktorý sa volá Tempi, sa snaží toto vlastne naučiť a pochopiť tú Ademčinu ako takú. Ďalším zaujímavým prvkom v Ademe a v meste Hart je tzv. Šabľový strom, ktorý slúži v ich škole ako jedna zo skúšok o prijatí či neprijatí do bojovej školy a školy Lethány. Tento strom je symbolom miesta v Ademe, ktoré Quote navštívi.
Tu by som rád vlastne poukázal ešte tak na koniec tejto kapitoly možno aj na taký pojem, ktorý sa častokrát spomína v knihe, že študenti vlastne odchádzajú hľadať meno vetra vlastne až na kraj mapy, čo vlastne sa Quoteovi ako takému podarí tiež a teda v tejto knihe sa už trošku viac ponaháňame prstom po mape, aby sme teda vedeli pochopiť, kde to vlastne sme. Strom nevyvolá búrku, no aj hlupák vie, kam udrie blesk. V tejto časti dnešnej epizódy si povieme trošku viac o deji a o motíve knihy Strach múdreho muža. Ústredný motív príbehu sa nám v druhej knihe nejako razantne nemení. Stále počúvame rozprávanie Quotea o samom sebe, o svojej legende a teda honba za mocou a poznaním je niečo, čo nás stále sprevádza celým príbehom. Zároveň však dej jemne v tejto knihe začína potemnievať a my sa pomaličky pozeráme aj na rôzne nové motívy, ktoré pomaličky začínajú vychádzať na povrch. Napríklad je to pomsta za cenu morálneho odsúdenia alebo motív opatrnej lásky, ktorý je v tomto dieli ešte viac idealizovaný a ťahaný do popredia. Taktiež sledujeme rôzne konflikty hlavnej postavy, ktoré nie sú vždy riešené po vzore dokonalého hrdinu, ale skôr toho viac realistickejšieho. Pýcha, moc, nadradenosť, to sú veci, ktoré sa nám začínajú čím ďalej tým viac vkrádať do konania postav a Quote je vlastne toho stredobodom. Morálna dilema je zase niečo, čo riešime postupne viac a viac a tak ako sa vlastne viac a viac a legenda o Quoteovi začína ponárať do tmy, tak takisto aj čitateľ začína pomaličky cítiť ten mráz, ktorý mu behá po chrbte, keď číta určité pasáže o určitých činoch, ktoré sú vykonané, alebo teda nejaké stretnutia, ktoré má Quote počas vlastne tejto knihy s niektorými postavami, s ktorými by sa možno stretávať nemusel. Dej tejto knihy v jej prítomnosti začína opäť ránom druhého dňa, teda postupným prehupnutím do ďalšej pasáže rozprávania príbehu. Quote sa vlastne po udalostiach v Trebone a po povýšení na Reelara dostane do očka profesorovi menotvorby Elodinovi, no a ten ho postupne začne v úvodzovkách učiť menotvorbu, aj keď teda jeho metódy nedávajú zmysel nikomu z jeho študentov. Medzi tým Quote zistí, že jeho Denna má určité nezrovnalosti s Ambroseom, teda s jeho najväčším nepriateľom, a takisto zistí, že v jeho vlastníctve je určitý predmet, ktorý má pre ňu nesmierny zmysel. A teda, čo urobí Quote? Zosnuje plán, ako sa vlastne tohto predmetu zmocní, avšak jeho úmysel nedopadne až tak dobre, ako by očakával a Quote tak trošku vzniknutú situáciu domrví, no a musí po nej znášať veľmi nepríjemné následky. Aké následky? No len taká maličkosť. Niekto sa dostane k jeho krvi a pokúša sa ho pomocou sympatiky zraniť, zmrzačiť, zabiť, vystopovať. Vy si vyberte už ako uznáte za vhodné. Má to však aj kladnú stránku, teda ak sa dá hovoriť o kladnej stránke, ak sa niekto usiluje vlastne vás prebodnúť alebo zničiť vám genitálie alebo podobné situácie, ktoré sa Quoteovi stávajú, tak Quote sa vlastne týmto nechceným tréningom dokáže veľmi zoceliť a viac menej sa stáva lepším a lepším v používaní sympatiky, ale aj symboliky, ktorá je napríklad nevyhnutná na to, aby si vytvoril niečo ako ochranný amulet. Popri tom, ako sa vlastne snaží nájsť spôsob ochrany, hľadá Quote aj pôvodcu tejto galiby a sledom nie veľmi bystrých rozhodnutí si znepriateli svojho úžerníka, od ktorého si vlastne požičiava peniaze a tak mu nejde už len o život, ale vlastne aj jeho kariéra, alebo teda štúdium na univerzite visia na vlásku. Neskôr je zase Quote podrobený súdnemu procesu, ktorý sme si už spomínali pred železným zákonom cirkvi za použitie mágie na verejnosti. To vlastne vyústi do toho, že Quote sa vlastne naučí témčinu, to je starodávny jazyk, v ktorom vlastne vraj podľa legendy vedie svoj súdny spor. Quote nám to ani nepotvrdí, ani nevyvráti, keďže samotný rozprávač hostinský Kote nechce o tomto viesť nejakú dlhšiu polemiku, proste povie to, že áno, bol tam súd, áno, obhajoval som sa, áno, je to strašné, ale vyšiel som z toho
bez nejakej újmy, bez trestu, ak chcete vedieť presne, čo bolo povedané, ako znela moja obhajoba a podobné veci. Všetky tieto cirkevné súdy sú zaznamenávané, sú v archívoch cirkvi, tak máte k tomu prístup, môžete si to vziať, prečítať, ja už o tom viac rozprávať nebudem, všetko o tom bolo povedané. No a toto divadielko a iné extempore, ktoré ešte Quote zažíva počas posledného, alebo teda semestra, o ktorom sa rozprávame na univerzite, vyústia vlastne do toho, že mu profesori tak jemne naznačia, aby si dal pauzu na niekoľko semestrov a trošku odišiel preč z univerzity, aby sa zlá krv prečistila, aby sa to tu trošku upokojilo, pretože aj tento súdny spor viac menej vrhol veľmi zlé svetlo na univerzitu ako takú. Quote tak vlastne odrazu nemá čo robiť, ale dostane sa mu príležitosť ísť do služby druhému najmocnejšiemu človeku v kráľovstve zvanom Vintas, ku Mayerovi Alveronovi. Ten má pre Quota veľmi delikátnu úlohu, ktorá si vyžaduje diskrétneho mladíka, ktorým Quote do určitej miery je. V prvých etapách pobytu u Mayera dokáže Quote vykonať dva obrovské skutky, ktorými si získa vlastne Mayerovú priazeň a ten ho teda požiada o tretiu službu, ako sa vraví do tretice Všetko dobré, ktorá vlastne Quota zavedie mimo Severn, miesto, kde sa to hlavne odohráva, kde sídli Mayer, a zavedie ho do lesov na severe Vintasu a následne sa Quote cez sled rôznych udalostí dostáva do Richeville a potom vlastne aj do Ademu. Udalosti v týchto lokalitách vám vlastne nebudem dnes už rozoberať až tak dopodrobna, nakoľko by som vás nimi obral o kopec wow efektov, ktoré získate pri čítaní tejto knihy, avšak o pár chvíľ si spolu rozoberieme niektoré postavy, ktoré sa v týchto miestach vyskytujú. Je však nutné povedať, že pobyt v týchto miestach a dobrodružstva v nich prežité posunú Quota častokrát na okraj možností a jeho vlastných schopností, a teda on, ak chce uspieť, musí rásť, musí nájsť spôsob, ako sa z toho dostať von, ako sa vysporiadať s daným nebezpečím. A povedzme si na rovinu, tak ako už poznáme Quota z Mena vetra, vieme, že tie jeho činy a skutky, ktoré urobí, nie sú vždy dokonalé a dobré. Nie je to Barbar Conan, nie je to Harry Potter. Je to Quote, je to taký záporný kladný hrdina, alebo ako by som to nazval, je to niečo na hrane, a to je napríklad aj taká vec, ktorá mne osobne sa veľmi páči na Strachu múdreho muža, alebo teda na Mene vetra, že nie je to tá klasická postava, ktorú si obľúbite a nemôže sa jej nič stať vo vašej mysli a vo vašej hlave, je proste idealizovaná, ale je to niekto, s kým by ste si možno pokecali, ale neviem, či by ste boli najlepší kamaráti. To už by záležalo od toho, ako by ste sa asi možno u Quota zapísali. No ale poďme ešte naspäť trošku ku tomu deju. Quotová legenda a sláva v tejto knihe rastie exponenciálne rýchlo, a to znamená, že postupom času sa už jeho legenda a príbehy častokrát predbehnú, teda on sa napríklad niekam vráti alebo niekam príde a častokrát už ľudia vedia o niektorých príbehoch, ktoré on rozpovedal alebo ktoré prežil. Samozrejme treba povedať aj to, že jeho zmysel pre dramatičnosť stále ostáva, a teda Quote v niektorých prípadoch svoje príbehy do značnej miery prikrášli len preto, aby vlastne vyzeral lepšie, a to je zase niečo, čo sme si spomínali už aj minule, že v nás evokuje možno, že taký ten názor, že si nie sme istí, či teda môžeme veriť Kotrému Hostinskému ako rozprávačovi, pretože históriu píšu tí, ktorí zvíťazili, a teda aj Quote môže rozpovedať príbeh o samom sebe vo veľmi prikrášlenej vízii, dá sa povedať. Nezabudni, že všetci múdri muži majú strach z troch vecí. Z rozbúreného mora, bezmesačnej noci a z hnevu vľúdneho muža. No a takto rýchlym a svižným tempom sa pomaličky dostávame k tej najobšírnejšej kapitole dnešného podcastu, a to je charakteristika postav.
Dnes to budem koncipovať možno trošku iným spôsobom. Nebudeme rozoberať jednu postavu za druhou, ale viac sa pozrieme do hĺbky na rôzne vzťahy, ale teda spomenieme si aj niektoré postavy a čo to o nich, alebo teda ľudia, ktorí mne hlavne utkveli v pamäti počas čítania Strachu múdreho muža. No a samozrejme o kom inom by sme sa rozprávali hneď na začiatok tejto kapitolky, ak nie o Quoteovi a Danne, o ktorých sme si vlastne veľa vecí povedali už minule. Čo sa však týka ich samostatných postav, tak viac menej sa len naďalej prehlbovali ich klasické charakterové črty, avšak ja by som v tomto momente radšej trošku viac rozvinul ich vzájomný vzťah, a teda 6-7 teóriu. Spočiatku mi v tejto knihe pozorovaný vzorec z predošlej knihy trošku unikal. Viac som sa vlastne na to sústredil, hľadal som, že prečo by to tak mohlo byť. A všimol som si, že moja hypotéza o vždy prvých vetách bola trošku mylná. Nie je to vždy len o prvých vetách pri ich stretnutí, ale vlastne celá konverzácia medzi Dannou a Quoteom je popredkávaná 7-slovnými vetami a ich odpovediami, ktoré majú spravidla 6 slov. Je pravda, že vďaka prekladu to je však niekedy nie až tak silno badateľné a človek si musí častokrát vetu preložiť do angličtiny alebo vyhľadať si ten originálny text, aby si potvrdil svoje domnienky. Avšak všetky vety, ktoré v ich interakciách majú tých 7 slov, sú však vety s veľmi dôležitým významom pre naše dve hrdličky. A teda ak niekto chce povedať niekomu niečo krásne, niečo so silnou myšlienkou, tak príde vlastne veta so 7 slovami. Ja osobne som túto slovnú hru vnímal ako snahu získať si srdce jeden druhého. Ale ten, čo vlastne nepovie tých 7 slov, je stále ten, čo je v danú chvíľu viac opatrný a necháva si svoje tajomstvá pre seba. V podstate si to predstavme tak, že Quote v prvej knihe má svoje srdce na dlani, je samá sedmička, jeho vety sú stále teda koncipované do štýlu, že je tam tých 7 slov, ktorými sa snaží nevedomky získať srdce Danny. Tam mu vždycky odpovedá vetou, ktorá má iba 6 slov. Je to kvôli tomu, že ešte stále si niečo drží sama pre seba, a teda nechce ešte doplniť tú harmóniu v ich vzťahu alebo tú nejakú vetu, ešte možno nie je pripravená ten vzťah ďalej rozvinúť. No a Danna je vlastne zase v druhej knihe, aspoň na jej začiatku, je zase ona tou sedmičkou a teda ona je tým viac iniciatívnejším členom ich maličkého zoskupenia. A hlavne, ako som spomínal, prvá polovica knihy je viditeľná snaha Danny urobiť niečo dobré pre Quotea, či už je to vo forme daru, alebo teda to, že sa častejšie stretnú, to, že Danna nešetrí slovami chvály na Quotea. On jej samozrejme stále kontruje, ale tu si myslím, že hlavne to bude z jeho strany trošku také napol plynu, hlavne kvôli tomu, že ju na začiatku vidí s Ambroseom, aj keď z toho vzťahu nič nebude, ale proste videl ju so svojím najväčším nepriateľom. Aj keď sa rozhodne, že jej vo veľa veciach pomôže, tak Quote začína byť ten trošku viac odtažitý, pretože uvedomuje si, ako som už spomínal, že Danna má svoje určité štandardy, že chlapi ju teda častokrát obletujú, že je veľmi žiadaná a Quote nechce byť len jedným z mnoha, chce byť v podstate hlavne jej kamarátom, priateľom a možno v budúcnosti niečím viac, možno v budúcnosti milencom. No a ako som spomínal, že teda na začiatku Strachu múdreho muža je tou sedmičkou Danna, tak neskôr sa tento vzorec začne viac a viac prelínať hore-dole, ale nikdy úplne nevymizne. A to je to vlastne, čo robí interakcie medzi Quoteom a Dannou tak krásnymi. Je to vlastne opatrná snaha získať si priazeň jeden druhého, ale zároveň je tam strašne cítiť taký ten živočíšny strach o stratu danej blízkej osoby, aj takisto o možnosť toho, že by sa niekto musel vlastne podeliť o svoje bolestivé tajomstvo. Je to vlastne taká sústavná snaha dvoch mladých ľudí, aby našli spoločnú melódiu, taký ten súzvuk tónov dvoch zamilovaných srdc. Keď jedno spieva hlasnejšie, to druhé je tichšie. Keď jedno sa snaží viac, to druhé je také viac zakriknuté. A to je niečo, čo veľmi badáme počas celej knihy a čím ďalej, tým viac sa to prehlbuje, keďže
interakcií medzi Quoteom a Danou je napríklad v tomto príbehu Strachu múdreho muža o čosi viac než v Mene vetra. Ďalším zaujímavým postrehom medzi nimi dvoma je potom aj taká tá rytmickosť alebo spevavosť ich interakcií. Ak sa vlastne na to pozrieme len ako na čistú priamu reč, tak ich vlastne interakcie medzi sebou sú veľmi hravé a častokrát pripomínajú nejakú pieseň alebo poéziu. Ak má niekto nejaké hudobné ucho alebo nejaké trošku viac hudobnejšie nadanie a vie skladať melódie, môže sa pokúsiť, možno, že tam nájde nejaký ten rytmus a dokáže zložiť baladu o Quoteovi a Danne, večne zamilovanej dvojici. No a ako som už aj naznačil, tak počas knihy Strach múdreho muža sa vzťah Danny a Quotea dostáva do viacerých bodov, ktoré nás naťahujú ako gumičku na praku. Či už sa jedná o, ako som spomínal, dar Danny pre Quotea, ktorý môžeme vnímať ako veľmi silný prejav lásky, pretože nie je to maličkosť a je to veľmi zaujímavé a niečo, čo pre Quotea znamená príliš veľa na to, aby to bolo len nejakou drobnosťou, aby to bola len nejaká cetka, ktorú viac menej Danna Quoteovi daruje. Alebo potom je to vlastne aj ich spoločný čas v Severne, ktorý je už neuveriteľne blízko niečomu väčšiemu. Viac menej už tam jeden druhému v rámci toho vzťahu dýchajú na krk, už sú viac menej ich oči prepojené, už tam ide tá prvá pusa a v tejto pasáži priamo v tom Severne, keď sa stretávajú, keď Quote využíva Dannu ako svoju múzu, tak vtedy ich rozhovory asi najviac pripomínajú dvojspev a ich interakcie sú tak krásne úprimné a čisté, že tu vlastne prichádza k takému tomu hraničnému bodu v ich vzťahu. No ale ten hraničný bod viac menej znamená to, že od toho alebo ideme ďalej vyššie a teda exponenciálne rastieme, alebo sa to začína rozplývať. A problém nastane, teda môžeme to tak rovno povedať, že problém nastane v momente, kedy Danna Quoteovi predstaví svoju novú pieseň o Lanrem, o starodávnom hrdinovi, o ktorom spieval aj Quoteov otec. No a táto pieseň je však úplne iná ako tá od jeho otca a to medzi nimi vyvolá konflikt a prichádza ochladenie vzťahov a odcudzenie na určitú dobu. Po tejto hádke Quote vlastne odchádza na sever Vintasu, do Eldu, do tých lesov, kde má vlastne tú úlohu. On už síce pošle Danne list, že teda chce sa jej ospravedlniť, prosím, počkaj na mňa, dostal som závažnú úlohu, keď sa vrátim, tak sa spolu vlastne porozprávame a urovnáme to, ale ten list ju podľa všetkého minie, alebo teda Danna už potom nespomenie, že teda vie, že prečo Quote odišiel a prečo zmizol. Väčšinou to bola ona, kto mizol a bolo to v poriadku, teraz zmizne Quote a už to nebude úplne dobré. No a po návrate na univerzitu a dlhšej dobe vlastne bez vzájomného stretnutia sa naše holubičky opäť stretnú, ale už nám vymizne tá hravosť z ich konverzácií. Quote má po stretnutí s Felurian určitú slávu a Danne to asi až tak veľmi nevonia, teda ich interakcie síce stále majú ten starý vzor, ale medzi neho sa už vlastne vkrádajú aj také tie temnejšie pasáže. Už to nie je také, že udržíme sa na tej sladkej vlne opojenia alebo lásky, alebo teda radosti jeden z druhého, ale už tam prichádza do toho vzťahu aj tieň, možno, že je to taká tá prvá kríza, či už medzi kamarátmi, alebo teda medzi začínajúcimi milencami a nám viac menej neostáva nič iné, len čakať teda, čo s nimi bude ďalej, keďže autor túto otázku, ako to teda dopadne a čo to vlastne pre nich dvoch znamená, táto posledná hádka necháva otvorenou a viac menej aj dej druhej knihy končí, alebo teda posledná zmienka o Danne je v takom tom štýle, že proste Quote nerozumie, čo sa stalo, prečo sa to stalo a ako teda z tejto šlamastiky von. No a ako som spomínal, dnes teda budeme postavy prechádzať len teda ako nejaký spoločný sled zaujímavosti a teda od Quotea a Danny sa presuňme tu ku kamarátom na univerzite. Will, Sim, ale aj Fela sú postavami, ktoré len naďalej budujú svoje silné puto ku Quoteovi a spoločne ho krásne doplňajú.
sú ochotní mu častokrát pomôcť, aj keď je to nebezpečné, aj keď riskujú svoju reputáciu, aj keď riskujú svoj krk, ale zároveň čím ďalej, tým viac aj Will, aj Sim a už ponovom aj Fela slúžia ako brzda pre Quoteovú pochabosť a pýchu. Veľmi krásnym momentom v knihe je vlastne aj jedna zo scén, alebo teda jedna z vied, kde vzniká nový vzťah, teda nielen Quote a Danna, ale aj Quoteov kamarát Sim, čo pre mňa bola najkrajšia veta a najkrajší moment v celom čítaní. Proste ja Sima milujem a to, že Sim pravdepodobne nájde svoju lásku života, je krásne. No a ten moment, o ktorom rozprávam, je moment, kedy sa vlastne Fela zaľúbi do Sima, aj keď o tom ešte vlastne obaja netušia, ale jeden na druhého sa pozrú iným štýlom. Autor to tak krásne vlastne opíše, že proste človek to cíti to mravčenie a keď je človek, alebo teda bol človek zaľúbený, alebo stále ľúbi, tak je tu niečo, čo v ňom vyvolá taký ten krásny pocit. Človek si môže spomenúť, aké to bolo, keď som sa ja možno prvýkrát zaľúbil do svojej polovičky, do svojej drahej a čo som vtedy cítil ja. A cítila sa možno vtedy tak ona, keď sa vlastne pozrela prvýkrát na mňa a pochopila, že OK, toto bude možno môj princ. Ťažko povedať, ako vravím, obaja ešte v tom momente netušia teda, že sa do seba zaľúbili, ale čitateľovi je to už očividné. A vlastne momenty ako tento sú vlastne to, čo robia túto knihu výnimočnou. Po Quoteových kamošoch, ktorí bohužiaľ síce nemajú až taký čas na scéne, ako tomu bolo v prvej knihe, ale stále tam majú silné momenty, máme ešte ďalšieho pána na holenie z univerzity a to je Quoteov mentor a tým je profesor menotvorby Elodin. Ten je typickým excentrickým typom učiteľa, ktorého skoro nikto nikdy nechápe, ale až po určitom čase dokáže daný človek dôjsť k záveru, že má takýmto chaotickým spôsobom tento profesor aj niečo učí. Menotvorba ako taká sa v podstate nedá naučiť. To sme si spomínali už aj minule. Je to prastará mágia, je to niečo, čo potrebuje v podstate, aby človek prebudil tú svoju spiacu myseľ a teda úlohou Elodina a jeho chaosu a chaotického učenia je podnietiť spiacu myseľ a prebudiť ju v tom danom človeku, v tom danom študentovi, aby sa dokázal dotknúť mena nejakých predmetov alebo rôznych mien. A napriek svojej divnosti je vlastne Elodin tým správnym mentorom pre Quota a ten potom vlastne časom pochopí, o čo profesorovi ide a dokáže sa povzniesť nad to všetko čudné, čo spolu vystrájajú. Ak by ste radi vedeli, čo sú vlastne tie čudné veci, ktoré spolu vystrájajú, tak častokrát sú to napríklad rôzne sedenia na hrane, alebo teda na zábradlí mostu pred hlbokou roklinou, kde vlastne Quote a Elodin sú nahí z nejakého dôvodu a Elodin sa snaží Quota vyprovokovať k tomu, aby skočil alebo aby privolal meno vetra tým, že ho nejakou paličkou pichá do rebier, alebo potom uprostred obrovskej búrky vylezú na najvyššiu časť, alebo teda na najvyšší bod univerzity a tam uprostred búrky, samozrejme opäť raz neviem prečo, ale Elodin má rád, keď sú všetci nahí, tak sa snaží podnietiť vlastne Quotovú spiacu myseľ k akcii uprostred búrky. Častokrát sú to divné požiadavky, ktoré musia robiť. Častokrát Quote alebo iní nechápu, že o čo vlastne Elodinovi ide, ale on viackrát počas knihy spomenie fakt, že ako viete, že ja vás už neučím. Vám sa môže zdať, že sú to hlúposti, že sú to veci, ktoré by som radšej nerobil. Sú to veci, ktoré by som možno nechal tak a radšej by som venoval svoj čas niečomu inému, ale časom všetci vlastne z toho maličkého krúžku menotvorcov pochopia, že Elodin sa ich snaží niečo naučiť, len to ešte tak poriadne nevnímali, ešte to tak nevideli. Ďalšími postavami, o ktorých sa môžeme rozprávať, sú postavy, ktoré nám najviac vyskakujú vo Vintase, alebo teda v meste Severn, kde stretávame postavy ako napríklad Maer Alveron, ktorý vlastne vyhľadá služby Quota a je mu do konca života svojím spôsobom zaviazaný, alebo teda napríklad aj jeho sluha Stapes, ktorý svoj záväzok a úctu voči Quotovi demonstruje aj kosteným prsteňom, o ktorom sme si hovorili skôr.
No a to sú také akože kvázi základné postavy, ale postavy, s ktorými Quote prichádza častokrát do styku. Stapes je taký ten oddaný komorník, ktorý slúži v podstate Mayerovi Alveronovi. No a Mayer Alveron je nechutne bohatý človek a podľa toho sa v určitých situáciách aj správa, ale dokáže v čase potom vycítiť to, že Quote nemá nejaké skryté úmysly a že Quote je niekto, komu vlastne môže veriť. No a ak sa rozprávame o Vintase, o Severne a vlastne službe Mayerovi, tak nám neostáva nič iné ako spomenúť ešte jedného milého, ale veľmi tajomného pána a tým pán je Bredon. Je to vlastne šľachtic, pravdepodobne, ktorého vlastne pôvod ani titul nepoznáme, ktorý však Quota naučí hrať strategickú hru, ktorá je podobná šachu, volá sa klak. Táto hra vyžaduje veľmi vysoký intelekt a zručnosť a nie každý ju dokáže hrať uspokojivo. A teda Bredon ako taký nám ponúka zase nejaký závej tajomstva a teóriu o jeho osobe si potom budeme rozoberať až budúci týždeň, pretože poviem vám to takto otvorene, dnes mám nejaké teórie, kto by Bredon asi mohol byť. Mám také 2, 3, jedna horšia ako druhá. Jedna viac pritiahnutá za vlasy ako druhá. Možno, že to tak nie je, možno, že len proste hľadám problémy, kde nie sú, ale bohužiaľ toto je niečo, čo po slovách od autora, že teda každá jedna veta, každá jedna vec má súvis na tú tretiu knihu, je niečím, čo si vlastne nemôžeme nechať len tak újsť a teda Bredona si trošku predstavíme aj na budúce, možno z iného súdku, alebo teda z inej perspektívy. No a ak sa už teda rozprávame o postavách z tejto knihy, tak nemôžeme opomenúť Felurian. To je postava, ktorá vniesla medzi čitateľov zrnko nešváru, bola vlastne, niektorí hovoria, že teda nebola pre tento príbeh potrebná, nebola tak možno trošku veľa, nebolo to možno až úplne zbytočne preerotizované pri Felurian, ale poviem vám pravdu, že pre mňa osobne nie. Áno, Felurian predstavuje bod, v ktorom sa z chlapca Quota stáva muž, a to doslova. To znamená, že všetci asi viete, čo to znamená. Dovtedy Quote bol strašne neschopný, čo sa týka žien, nedokázal vnímať žiadne náznaky, ničomu nerozumel a po stretnutí s ňou je z Quota nový človek, Casanova, ktorý je utrhnutý z reťaze a Bože chráň rodičia, aby ste nechávali vaše dcery voľne pobehovať po vonku a nedaj Bože koketovať s Quotom. Bohužiaľ je to tak, ale je pravda, že nie je to vlastne až tak násilne tlačené v tejto knihe ako možno, že v iných, ale je to niečo, o čom by možno budúci čitatelia mali vedieť, ak je to niečo, čo vás odrádza, alebo neradi o tomto čítate v knihách, tak je treba si pozrieť na to, že OK, možno toto nechcem. Ale na druhej strane treba povedať, že samotné tie intimnosti nie sú popisované štýlom, že OK, tak prišiel tam ten, urobil toto, ale zase je to pekne poeticky napísané, rôzne tie techniky a veci, ktoré sa Quote od Feluriana naučí, nazveme to techniky, no ako čo iné by to bolo, tak sú opísané opäť raz nejakými názvami, ktoré by možno niekomu neevokovali nič necudné alebo nič erotické a to je zase to, čo vlastne oddeľuje Rothfusa od iných autorov, ktorí vlastne sa neštítia nahoty, čo nie je problém ako taký vo fantasy literatúre. Myslím si, že aj to je súčasť, ktorá sa má rozoberať a ktorá má byť súčasťou rôznych príbehov, pretože ak vytvorím nejaký svet, tak ľudia sa v ňom musia nejako reprodukovať a teda musia fungovať. No ale teda poďme naspäť ku Felurian. Už som trošku viac odbočil od toho, čo som si na dnes pripravil. Tak Felurian je mýtická víla, stred, s ktorou vlastne žiaden smrteľník neprežije. Je to bytosť, ktorá vlastne svojou krásou a žiadostivosťou opantáva mužov, ktorí hynú v jej náruči a iba zdatný človek dokáže prežiť stret s ňou, čo vlastne koniec koncov o sebe sám povie aj Quote, keď si povie, že proste keby som to nebol ja a keby to bol hoci kto iný, no tak proste zomrie jej v náruči, pretože by ho udolala tým, čo vlastne ona potrebuje a čo vlastne chce. No a vlastne tento stret
alebo týmto stretom s Felurian Kvót nadobudne nové schopnosti, ako som už spomínal, aj ako milenec, ale čuduj sa svetu aj ako menotvorca, pretože Kvót pomocou hudby pri vlastne Felurian privolá meno vetra a dokonca sa mu podarí vysloviť aj meno samotnej Felurian a svojím spôsobom s ňou uzavrie po tomto incidente dohodu, že ak ho Felurian pustí naspäť do ríše živých, tak on vlastne zloží pieseň o nej a porovná ju s rôznymi smrteľničkami, aby teda vedel, keďže Felurian bola jeho prvá, či naozaj je hodná tej všetkej chvály a tých všetkých bájí a legend, ktoré sa o nej rozprávajú. Čiže dá sa povedať takým spôsobom, selským rozumom ju ošmekne a teda udrie jej presne na tú citlivú strunku, že teda povieme, sorry, ale tak si moja prvá, ja neviem, či si dobrá, či nie si dobrá, alebo jak to teda má vyzerať, tak pustím ma vonku, nech skúsim, čo sa dá a uvidíme. No a Felurian vlastne Kvótovi daruje nielen nové schopnosti, ale aj potom plášť, ktorý utká stieňa niťami z mesačného svitu, jeho legendárny šéd. To je vlastne taký menlivý alebo tieňový plášť. No a teda niečo sa nové naučí, získa nejaké nové skúsenosti, vysloví aj nejaké tajné meno, no a ešte k tomu dostane aj nový plášť, keďže ten starý si roztrhol pri slepom behu za Felurian, ktorá ho opantala svojimi čarami. Super! No ale v ríši Vil to nie je všetko. Ako sme si mohli všimnúť už viackrát v tejto knihe, tak nie všetko bude vždy pekné, krásne a príjemné. No a Kvót nám zároveň stretne v ríši Vil aj asi najdesivejšiu postavu, ktorá podľa tohto daného príbehu alebo podľa autora existuje, a to je bajný obyvateľ stromu alebo strom samotný, ktorý sa volá Stech alebo Ctaeh, ktorý vlastne vidí budúcnosť a dokáže manipulovať bytostiami. Kvót sa s týmto mytickým človekom, alebo teda mytickou postavou porozpráva a to, či jeho slova s ním niečo urobia alebo nie, zistíme vlastne až v knihe číslo 3. Treba však povedať, že aj Bast, teda jeho služobník alebo učeň Kóteho v prítomnosti, ale aj Felurian ako taká v danom príbehu neboli nadšení z toho, že sa Kvót s ním rozprával, a hlavne Bast, musím povedať pravdu, že vyšíloval fakt, že riadne, a myslel si, že si Kvót robí z neho srandu, a teda viackrát mu povedal, že proste Reši, tak volá Kvóta Bast. Prosím, neklam mne. Môžeš klamať, môžeš rozprávať, čo chceš vo svojom príbehu, ale mne o tomto neklam. Po stretnutí s ním mi nesmieš klamať. To je niečo, čomu sa pozrieme bližšie na zúbok opäť raz o týždeň, pretože toto nám otvára ďalšiu plejádu možných a nemožných scenárov, ako by sa to malo vlastne ďalej odohrávať. No a to by bolo asi tak všetko, čo sa týka takých tých rôznych postáv, a keďže v Strachu múdreho muža vystupuje nespočet ďalších skvelých charakterov, ale nemáme bohužiaľ až toľko času, aby som ich mohol spomínať všetky, tak by nám to trvalo asi príliš dlho, minimálne 1/11 a toľko času nemáme, a teda ak chcete vedieť, alebo možno vám utkvel niekto iný v tomto príbehu, prosím, napíšte mi, dajte mi vedieť, pomôžeme sa o tom spolu porozprávať, ja budem len a len rád. To je ďalší problém, ktorý súvisí s mocou. Ak jej máš priveľa, nikto nemá odvahu upozorniť ťa na chyby. Neohrozené postavenie sa človeku môže vypomstiť. No a ani sme sa nenazdali po 50 minútach, teda skoro 50 minútach. Tu máme koniec dnešnej epizódy, a teda pomaličky sme sa priblížili ku koncu druhého dňa môjho rozprávania o príbehu Kráľovraha. Po správnosti a v ideálnom svete by nás o týždeň čakala epizóda, ktorá by bola grande finále tohto príbehu. Ale to nám žiaľ ešte nebolo dopriaté. Verím, že pán Rodfus zistí, že niekto na Slovensku natočil, alebo teda nahral podcast o jeho knihe
a teda si povie, že OK, aj v takomto maličkom Slovensku sú stále ľudia, ktorí majú radi meno vetra a po 15 rokoch o ňom ešte stále rozprávajú. Dobre, sadnem si za počítač, dopíšem to a tú knihu vydám. Verím, že to tak je, verím, že to tak bude a teda, že ešte v našom živote sa dočkáme pokračovania mena vetra, strachu múdreho muža a teda dverí z kameňa. Avšak ak teda nebudeme mať finále zatiaľ od pána Rothfusa, tak budúci týždeň si to také finále pripravíme spoločne. Na budúce nás bude čakať surová jazda plná šialených teórií, spoilerov a nespútaných názorov na prvé dve knihy a čo môžeme očakávať v knihe číslo 3. V tej epizóde si rozpovieme, čo všetko som si všimol ja a čo si myslím, že sa raz stane, ak sa nám do rúk dostanú dvere z kameňa. Budem to koncipovať štýlom, že najprv si pozrieme tie najjasnejšie signály, tie veci, ktoré bijú do očí a ktoré je veľmi ťažké prehliadnúť, alebo teda nielen prehliadnúť, ale je veľmi ťažké s nimi polemizovať a povedať si, že OK, toto nebude asi to pravé orechové, toto asi nie je pravda, nesúhlasím s tebou a podobne. Potom si samozrejme rozoberieme tie také stredné možnosti, no a vlastne nakoniec to urobíme takým štýlom, že to bude jazda tých najväčších šíleností a vecí, ktoré budú pritiahnuté úplne za vlasy. No a čo bude takou novinkou do budúcej série je aj to, že aj vy môžete byť súčasťou tejto epizódy. Ak ste túto sériu čítali a máte svoje želieska v oceáne teórií, tak prosím vás, napíšte mi ich. Stačí 1-2 teórie a tie najlepšie z vašich správ vyberiem a spomeniem v budúcej epizóde a môžeme sa porozprávať aj o tom takto na diaľku, že či teda je to pravda, nie je to pravda, alebo čo si o tom teda myslím ja, lebo však pravda asi nie je nič, dokiaľ to nevidíme čierne na bielom. Avšak, aby sme takisto aj svojim fantazírovaním neničili zážitok ostatným, tým, čo ešte vlastne čítajú, alebo teda ešte to nečítali a chystajú sa, prosím vás pekne, nepíšte mi to do rôznych komentárov alebo niekde, kde to bude verejne dostupné, ale radšej sa prosím ozvite do súkromnej správy na Instagrame, Facebooku alebo YouTube. Určite ma tam nájdete, či už pod menom čítam teda som, alebo teda pod mojím osobným menom, ktoré je Andrej Banit. Teda určite na Instagrame, na Facebooku ma nájdete, napíšte mi tam a porozprávame sa. Prosím, ako som teda spomínal, spoilery nedávať do komentárov pod rôzne reelska alebo pod samotné epizódy podcastu, lebo tie budem potom nútený vymazať, aby sme to vlastne nejako nedomrvili tým, ktorí ešte stále to majú prvýkrát, s ktorými by som sa ja najradšej vymenil, pretože ak by sa dalo cestovať v čase minimálne len kvôli knihe a ničomu inému, tak ja by som cestoval asi veľmi veľakrát naspäť do minulosti, aby som si mohol meno vetra a strach múdreho muža prečítať ešte raz a ešte raz a ešte raz a ešte raz. Takže pani Hermiona Grangerová, teda Hermiona Weasleyová, ak ešte stále vlastníte časovrat, ktorý ste nevrátili ministerstvu mágie, poprosím, aby ste mi ho poslali a ja už by som si niečo s tým vedel predstaviť. Ale dosť bolo srandy, ešte ak by sme si mali povedať teda o hodnotení tejto knihy, pre tých, ktorí ešte majú pochybnosti, akú známku by som jej mohol dať, tak vám teda s čistým srdcom môžem povedať, že pre mňa je to topka, je to 5 hviezdičiek z 5, nič viac, nič menej. Pre mňa je táto séria, aj keď je stále neúplná, tým najkrajším čítaním v mojom živote. Tým nechcem povedať, že nič lepšie neexistuje. Existujú lepšie príbehy, existujú silnejšie príbehy. Existujú príbehy s lepšou zápletkou, s lepšími postavami, možno s lepšou, krajšou mágiou, ale neexistujú zatiaľ, alebo teda nečítal som romány, ktoré by mali pre mňa také špeciálne miesto v mojom srdci. A to je niečo, čo sa nedá nahradiť. To je presne to, že takisto ako som vyrastal s Harry Potterom, takisto som vyrastal aj s menom vetra a veľa pasáží, veľa miest v knihe vo mne zarezonovali tak, že si ich budem pamätať v podstate až do konca môjho života a verím teda, stále ostávam jedným z tých fanúšikov, ktorí čakajú na to, že pán Rothfuss nám teda knihu dopíše. A teda na záver vám všetkým veľmi pekne ďakujem, milí moji poslucháči,
Ďakujem vám za váš čas strávený s mojou maličkosťou. Veľmi si to vážim a cením si každého z vás, ktorí dávate môjmu hlasu šancu zaznieť v širokom éteri podcastovej scény. A teda mne už len ostáva dať dokopy svoje myšlienky, obohatiť ich o tie vaše a o týždeň ideme na horskú dráhu fantazírovania. Do počutia o týždeň.